Môže Dano ukázať, že na čom vlastne vznikol ten náš album. Tak poďme ukázať, No? na čom vznikal. No na arašidoch. Tí nástroje sú zaujímavé. Ideme sa premiestniť teraz do vedľajšieho štúdia. Na arašidoch. Lebo to je na to asi najzaujímavejšie. Na figách vznikol domáci zo stromu. Pred 2 rokmi mi napísala istá Lucia Vozdiaková, že u nich sa ocitol kancelárny nástroj, ktorý sa volá Kučín. Ten Kučín má takú históriu, že tu bola istá Číňanka, lebo to čínsky nástroj, Dano povie viacej, a tá Číňanka tu bola aj na buddhistickom retríte, aj tu niečo trošku robila a popri tom to mala vo sebou a potom jedného dňa sa zdvihla, že ona musí odcestovať, čiže ona tu nechala ten nástroj a tá Lucia zavnímala, že ten nástroj máme mať my, zavolala mne, ja som Dana poslala po neho, že choď po neho. Takže ho máte dlhodobo On si ho požičaný. priniesol pred Vianocami pred 2 rokmi a začal sa mu vrnúť.